Je to ďalší diel série Anglicky s Yeti. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o troch. Šiesta lekcia zo šiestich. Linda likes this pink jam. Linde chutí tento ružový džem. Koľko stojí kilo cukru? How much is a kilogram of sugar? Is this tomato Czech or Polish? Je táto paradajka česká alebo poľská? They sell cheese here every Saturday. They sell cheese here every Saturday. Sell cheese here every Saturday. Predávajú tu syr každú sobotu. Where do they sell Polish meat? Where do they sell Polish meat? Kde predávajú poľské meso? Toto sú posledné 4 libry soli. These are the last 4 pounds of salt. Predávajú 2 libry cibule za dolár. They sell 2 pounds of onion. Onions for a dollar. Je tu len 11 zemiakov. There are only 11 potatoes here. Predávajú fľašu talianského vína za 5 dolárov. They sell a bottle of Italian wine for 5 dollars. Kilo poľských mrkiev stojí len 12 korún a kilogram of Polish carrots is only 12 crowns. Niekedy tam predávajú zmrzlinu. They sometimes sell ice cream there.